Sadím sa, že vieš meno každého cviku na prsia, ale o tomto svale si ani nepočul, že sa vôbec dá cvičiť. Nikto ho necvičí. Ale keď ho začneš cvičiť, všetci si to všimnú dokonca skôr, ako si to všimneš ty. Bez neho môžeš mať vypracované brucho, veľké ruky, atraktívny, dokonalý V-taper, ale bez tohoto svalu budeš vyzerať ako chlapček, nie ako chlap. Pokiaľ ma nepoznáš, ja som Oliver. Prešiel som zo 70 na 90 kg za 4 roky. V tomto videu ti ukážem sval, ktorý je na úplnom vrchole. Prečo ho nikto necvičí, ako ho trénovať a ako rýchlo uvidíš výsledky. Ale najprv jedno číslo. Štúdia z roku 2020 zistila, že táto jedna fyzická vlastnosť predpovedá vnímanú mužnosť ženami viacej ako výška, váha alebo šírka ramien. Skús uhádnuť, čo to je za sval. Je to krk. Viem, čo si práve pomyslel. Vážne? To cvičia len zápasníci a ľudia, ktorí vyzerajú, ako keby mohli prevrátiť auto. Ale pozri sa na to takto. Predstav si dom s krásne dokonalými bielými stenami, krásnou podlahou a luxusným nábytkom. Ale vstupné dvere sú staré, hrdzavé a rozpadajú sa. Prvý dojem zničí všetko ostatné. Krk sú tie dvere. Je to prvá vec, ktorú na tebe si ľudia všimnú, keď ťa uvidia. On spája tvoju tvár s tvojim telom. Tenký krk hovorí, že tento chlap je úplný suchár, ale hrubý krk hovorí, že tomuto chlapovi sa radšej nepostav do cesty. A teraz to číslo z tej štúdie. Obvod krku je podľa vedcov najspoľahlivejší fyzický indikátor mužnosti. Nie výška, nie ramená, krk. Ale prečo to nikto nevie? Pretože žiadny štandardný program krk nepokrýva. Krk rastie len ak ho cvičíš priamo. A keď ti o minútu ukážem ako, uvidíš, že to je ľahšie ako hocičo, čo cvičíš v gyme. A ak ti ide o budovanie atraktívneho tela, nielen o silu, tak mi daj odber, pretože každý týždeň vydávam videá o tom, ako vybudovať také telo, ktoré ženy milujú. Teraz ti poviem, čo sa stane, ak budeš krk naďalej ignorovať. Predstav si dvoch chlapov. Rovnaká výška, rovnaká váha, ale jeden má krk ako ceruska a druhý má hrubý krk, ktorého si všimne dievča ako prvého. To nie je môj názor. Biologický výskum hovorí, že ženy vnímajú hrubší krk ako známku fyzickej dominancie a schopnosti ochraňovať. Evolucionárne je to muž, ktorý prežije. A ešte jedna nepríjemná pravda. Môžeš mať absolútne dokonalú postavu ako tento čávo, ktorého ti ukazujem, ale ak máš taký tenký krk, v tričku nevyzeráš, že by si vôbec cvičil a to si mohol kľudne cvičiť 5-6 rokov. Teraz vieš prečo? Tu je ako. Protokol je jednoduchý. 4 cviky 2-krát týždenne. Číslo 1. Neck curl. Lahneš si na lavičku, hlava za okrajom. Ľahký kotúč na čelo, normálne 1,25 kg stačí a dvíhaš bradu k hrudi 15 až 20 opakovaní. Číslo 2 je neck extension. To isté, len si dáš váhu na zadok hlavy a otočíš sa na brucho. Číslo 3. Bok krku. Ucho k ramenu. Nezabudni mať zatlačenú bradu najprv. Ucho k ramenu. Striedaj strany. A číslo 4. Trapezy cez šrax. Len ti to pekne dotvára veľkosť tvojej postavy a tvojho krku. Prvé 4 týždne necítiš nič. Krk je citlivý sval, treba ho pomaličky vybudovať. Toto je moment, kedy 80% ľudí prestane. Ale ten rozumný ostane, pretože čaká výsledky aj v budúcnosti. Týždeň 4 až 8. Cca 1 až 2 cm obvodu viacej. Začneš to vidieť ty, ostatní možno ešte nie. Týždeň 8 až 12, ostatní si to začnú všímať. Nevedia vždy prečo, ale cítia, že je niečo inak a viacej ťa rešpektujú. 6 mesiacov môže byť takých plus 3 až 5 cm. Trvalá zmena vo vnímaní navždy. Má to jedinú podmienku. Neprestaneš, keď neuvidíš výsledky. Ak chceš vedieť, ktoré svaly väčšina chlapov ignoruje a kvôli tomu vyzerajú priemerne, klikni tu a nezabudni. Konzistencia na to všetko. Mua.